Dobrý deň, volám sa Lucia Šamodiová a som diplomovaný fyzioterapeut. Už asi 20 rokov sa snažím učiť ľudí zdravý pohyb, aby si vedeli nielen na fyzioterapii, ale aj doma pomôcť ako na to, ako na tú bolesť. Medzi novodobé civilizačné ochorenia patria aj bolesti chrbtice. Čo to znamená a prečo sa to deje? Deje sa to preto, lebo náš spôsob života je sedem, čiže nehybeme sa. Teraz vám predstavím ďalšieho špecialistu, a to je špecialista na krčnú chrbticu, Necflex. Výhody Necflexu sú, že ho môžem aj doma. Zase nemusím cestovať na rehabilitáciu do nemocnice. A môžem natiahovať alebo uvoľňovať svoju krčnú chrbticu každý deň, alebo aj v práci. Pre koho je Necflex? Pre ľudí, ktorí majú problémy s krčnou chrbticou. Tí, ktorí doma sedia za počítačom, majú bolesti v krčnej chrbtici, prenáša sa im to na hlavnú chrbticu, majú bolesti hlavy, alebo tí, ktorí majú migrény. Teraz vám ukážem, ako sa tento Necflex používa. Poďme na to. Položím si Necflex na podložku a snažím sa, aby sme mali hlavu položenú na tomto hrbolčeku. Čiže tam si položím tie hlavové hrby a relaxujem. A na tomto hrbolčeku môžeme robiť takéto drobné pohyby. Ako keby áno, áno, a nie, nie, nie. Tieto drobné pohyby nám masírujú tieto svalové napätie na tých hlavových kloboch. Je to vynikajúce, všetci si to vyskúšajte. Opäť si môžete nastaviť podľa toho, koľko svalové hmoty máte na chrbte, sklon vášho uvoľnenia. Čiže takto si to chytím a takto to posuním. Je to úplne jednoduché. Takže ako si položíte doma pri uvoľnení vašej krčnej chrbtice? Necflexom.